Čau, dnes si ukážeme, aké sú problémy najväčšie v Chapter 6 Season 1. Najväčší problém, podľa mňa viete čo chcem, je určite movement. Takto toto vysviem. Ide na fajci, je tu bot. Ja som bot. To je zárko. Keď je to naučený presne ten movement, jak sa chová, tak robí, že... Tak to má box. Typek máš ho vo fullboxe. Toto, tu je typek. A typek robí toto. A ty ho nevieš trafiť, lebo pozri čo robí. Takto on tam má len kolonu. Robí toto. Potom keď mu to zničíš, prebereš mu tam kolonu, tak robí takto. A tu je úplne otravný! Nenávidím! Túto sezónu vôbec nefigurujeme, takže neviem, čo budem robiť. Keď to bude ten moment aj ďalší sezón, tak to sa mi vyzerá. Sú že masky v pohode, katany, akože tie katany chapter 4 na 3 použitia a ešte sa vám ničia. To vôbec nedáva zmysel. To radšej to mali dať určite nie je jak inak, ale nevrátíte do zóny. Táto katana. A táto katana je podľa mňa najhoršia vec, ktorú mohli pridať. Tak vy chvíľku stojte na mieste, typek môže dať huntingov hlavu. Crack. No. Wait. Wait. Закрыть, снимаю плавно. Are you serious right now, bro? Jediné dobré na tom momente je podľa mňa len ten taký veľký jump, čo skočíš. Takto keď mám takto a skočí, to je najlepšie. Ale podľa mňa není to až také dobré, lebo je tam nejaký delay, keď môže strieľať. No tak takto, ale nemohol som nestrieľať, držal som to už. Debilný movement! Už som skoro skápal na ňo. Nie, nenávidím tento moment, preto to. Hit. Hit. Tá katana vôbec není zlá. Ja som nevedela aj určite. Typek používa tú blbú katanu.
Dúfam, že mi to nenapadlo. Krek. Moje N, ježiš, to čo je. Kacam hovorím. Mám rozlet na školu. Neberiem ho. Dobre mi. Dobre. No, takže je tu typek. Dobre, dám ho. Zastávam sa. Dám úroveň trpevedy, prečo nie. Stávam, ďalej stávam. Lebo stávať neviem, tak preto stávam. Ježiš, ja som musel dať si pozorniť, ja som taký drv. Hej, môj aim je úplne mínus. Takže, zase sa vystávam na high, lebo prečo nie, lebo typek je NPCčko, takže to nie je typek. Zastávam si ho tu, lebo prečo nie, že moje edity sú úplne o ničom, lebo neviem editovať. Áno, utečem, lebo neviem prečo. No, takže tu dal damage, dal som damage trochu 68. Idem, nás zase stávam, aj keby som ho mohol vyšmovať hol 300 AR-kom, a však prečo nie. Idem, zase chcem dať triple, ale nedám ho. No, takže dám loď, takže prečo nie. Tak dobre, zase stávam. Typka idem vyšmovať, mohol som to robiť skorej, ale prečo. Dobre, to je koniec videa, daj like a odber, ďakujem ti, keď si to dopozeral celé a čau.